Yeah. Každý žiačik niekam patrí, vo dverách školy sa ráno zjaví. 80, 150 a či 200, každý z vás má u nás miesto. Miery našej školy sú 183, 84, 7, 45. Čo na týchto mierach nechápeš? Poznáš našu školu, nemáš ju ďaleko od svojho domu. Naša škola, UMI, to sme predsa všetci my. Jazyky a umenie, ekológia či matematické myslenie, čerešnička ešte k tomu, informatika a online svet sú súčasťou nášho plánu. Malá škola sme naozaj, skrývame však srdce veľké ako kraj. Naši žiaci malí veľkí, každé ráno prichádzajú, kamarátov v škole nachádzajú. či máš blbý a či dobrý deň, v školskej rodine ti je hej. Učíme sa kráčať svetom, ísť jeden druhému príkladom. Abeceda, slabiky, od mocniny či násobky, múdre hlavy mať budeme, v kúte sedieť nechceme. Kapitánka Tánička, pohľadká ťa po líčkach, vedie našu školu na Lipovskom mori, žiadnych búrok sa nebojí. Pán učiteľ Patrik je náš matematik, spolu s pani učiteľkou Evičkou prevedú ťa matematickou cestičkou. Keď chceš rodnú reč znať, slovenčinárka Dianka ti dá zabrať. Nech nehanbíš sa, že nevieš slovinu, slovenskú olympiádu vyrieš. Koľkokrát si človekom toľko rečí vieš, angličtinu a ruštinu s pani učiteľkami rieš. Hello, hi, veru nestačí, pani riaditeľka Tánička s Lucinkou a Vaneskou. Ty to vysvetlí, 8:45 je ten správny čas po anglicky spíkovať. Ruština je krásny jazyk, s pani učiteľkou Majkou si poď pogavariť. Malčík a či devuška, poď, niečo ti v ruštine pošuškám. Vieš, kde žiješ a čo je naokolo, s pani učiteľkou Majkou pocestuješ. Najprv na mape sa natrénuješ. Stavba tela, rastliny či živočichy, s pani učiteľkou Sonkou môžeš na ekologicky. Biológia, ekológia či chémia sú vedy, nemaj z nich žiadne stresy. S pánom učiteľom Miškom dejepis sa naučíš, do histórie k našim predkom s ním poletíš. Ako sa kedysi žilo a ako to súčasnosť zovplyvnilo. Nezabudni ani na fyzikálne deje, všeli čo sa okolo teba deje. Elektrina, magnetizmus a či pohyb teles, to všetko sa vo fyzike dozvieš. Umenie v srdciach máme, rôzne výtvory vytvárame. Kreslíme či malujeme, i dlaňami modelujeme. Nielen mozog trénujeme, i zručnosti nadobúdať chceme. svaly na telesnej pretvičíme, hlasivkami tóny vyľúdime. Rytmus, tempo, tónina, už začína hudobná hodina. S najmenšími drobcami 4 učiteľky čarujú, abecedu i násobilku im štepujú. Stanka, Lucinka, Majka, Naty, to je náš tým zlatý. od prvákov po štvrtákov všetkým drobcom sa venujú a do vyšších ročníkov ich pripravujú. Špeciálny podporný tým tu máme, tiež pomocním veru dostaneš. Nie každá škola má také možnosti pomáhať každému v jeho inakosti. Každý jeden je jedinečný, každý patrí svoj nekam chce. Ferko, Ľubka, Andrejka i Veronika nám pomáhajú velice. Nezabudli sme ani na našu Kiku, vedie našu družinárskú ligu. S fantáziou sa im venuje, kreativitu v nich buduje. Ani na rodičov nezabúdame, ich dôveru si vážime a stále s nimi komunikujeme. Všetci sme tu pre naše deti, všetkých nás ich úsilie a rozlet teší. Na Lipovej je malá školička naša, na veľkosti však nezáleží. Do nášho náručia sa každý zmestí.